Ау, ще се видим с предното ново видео. Интро. Ау. Майо Сезема. Пшимал съм се, че в последна едълбе на YouTube връчия хейти видеа, а хейти, а вшетко хейти, мейти, клейти, ха. Ай така, ай та плехти, тай. Ако са ютубери ненавидя навзаем, а хейтил са навзаем. Аби съм бил справен ютубер, а не заостал съм, а ишъл съм с давом, ако вждицки всички ютубери. A aby som pre vás mal čo najviac kvalitný obsah na videá, tak som sa rozhodol, že urobím hejt na youtuberov tiež. Toto video bude youtuberi, ktorých nenávidím. Ale keďže som veľmi dobrý pobožný chlapec, tak jediné čo urobím v tomto videu je to, že ich nebudem hejtovať. Iba tých youtuberov potom pošlem do kostola, hodím do svetenej vody a vykúpem ich v tom, aby sa polepšili. Takže poďme na video. Prvý youtuber. Moma a Explo. Moma a Explo sú príkladom zlých youtuberov. Prvá vec. Na youtuberingu sa boskávali. Keď som to videl, tak som bol ako... Čo to robíte? Sú tam malé deti a chcete, aby tých malých detí bolo ešte viacej? Explo a Moma sú strašne zlí youtuberi. Budem sa za nich veľmi modliť a hodím ich do svetenej vody ako prvých, aby sa vyčistil jazyk a všetko, čo tam robili pred tými malými deťmi na youtuberingu. Boskávali sa, chytali sa za ruky, chytali sa, chytali sa, chytali sa. Toto je to, čo chcete, toto je správny príklad youtuberov, že sa chytajú a boskávajú. Moma a Expo, zamyslite sa! Ďalšia youtuberka je Terry Blitzen. Terry Blitzen je youtuberka, ktorá točí videá, v ktorých ma ohovára. V živote som nevidela ani jedno jej video, ale všetci mi to hovoria, takže Terry, Terry, prečo mi to robíš? To je to, čo chceš? Nemyslím si. Každopádne, keď som uvidel Terry, tak to bolo ako keby, že sa Ježiš vrátil na planétu, proste všetko bolo skvelé, úžasné. A potom Terry urobila jednu veľmi škaredú vec. A ja vlastne neviem, že čo škaredé urobila Terry, takže poďme na ďalšieho youtubera, ktorého nenávidím. Ďalší youtuber, ktorého nenávidím je Zachy. Zachy ho nenávidím, pretože je to proste Zachy a je veľmi otravné malé decko, ak sa dosleduješ a máš to Zachy. Zachy je nechutný z jedného dôvodu. Má viacej odoberateľov ako ja. Má všetko, čo chcem ja. Fame, všetko. Ja, spevák, áno, to je to, čo chcem. A Zachy to má. A prečo ja to nemám? Takže ak toto sleduješ, Zachy, nenávidím ťa. Anna Šulcová. Anna Šulcová, moja zlatá, dobre, že sa natrepeš všade? Myslíš si, vieš akože spievať? Nevieš spievať. Nevieš vôbec spievať. Si všade natrepaná, máš veľký hype, nikoho proste nezaujímaš. Spamätaj sa, holka, spievať nevieš. Ty spievaš, and baby you should go and love yourself. A spievaš to, oh baby you should go and love yourself. Normálna si, musíš tomu dať beat. Oh baby you should go and love yourself. Takže takto to rob Anna Šulcová. Ak uvidíš toto video, tak sa tiež spamätaj. Mami, ja natáčam video. Nie, natáčam video, nemôžem ísť práve jesť mačky so špagetami. Počkajte chvíľu. Nepozeraj na mňa! Ďalší na rade je Hogi. Počkajte vlastne, kto to je Hogi? Lady Zika. Lady Zika je tá najhoršia youtuberka ever, never, gather, ever. Lady Zika klame svojim fanúšikom, hovorí, ahojte jednorožci. Oni nie sú jednorožci, moja zlatá. Je čas sa spamätať, oni sú ľudia. Takže Lady Zika, teba hodím do svetenej vody, zakotulám ťa, prejdem ťa Ježišovým traktorom a dúfam, že sa spamätáš. Ďalší youtuber je Gogo, ale počkaj vlastne, kto to je Gogo? A posledný, ten najhorší, najhorší youtuber je Majo Seman. Majo Seman má nekvalitnú tvorbu, je škaredý, zlý má hlad. Nevie spievať. Je to proste najhorší youtuber zo všetkých youtuberov. Neodoberajte ho, nedajte mu odber a vypnite si jeho videá. A teraz jedna dôležitá správa na koniec tohto videa. It's a prank. Je to iba veľký prank, dostal som vás všetkých, takže dostal som vás. Bye bye.